Čauko, dnes budem rozvážať Bolton na obed. Máme 10 hodín 40 minút, v meste budem asi okolo 11. A budem asi do 13. rozvážať možno. Čiže uvidíme, koľko bude objednávok. Let's go. Prišla mi prvá objednávka za 3,55 €. Akurát prišlo, že už to je pripravené na vyzdvihnutie. Ale ešte som nebol v tej reštike. Tak bol som tu. Jedenkrát som tu už bol. To je veľmi rýchlo, ale veľmi ľudsko to je. Za 3,50 €. Let's go. Neviem, čo bude počuť, lebo dneska veľa ľudí, tu je veľa aut. A tak uvidíme, no. Dobrý, Bolt. Máme Bolťaka. Ďakujem. Všetko? Toto aj toto. OK. Ďakujem. Dovidenia. To bude fajn. Objednávka. 3,55 € a idem fakt, že za 10 minút budem to. Dobrý, Bolt kuriér. Za minútku som u vás, môžete prosím prísť vonku? Výborne, majte sa. Nejaký úrad, či čo? Úrad verejnosti. Prejdem. Výborne. A 3 minúty som tu skorej, jak dobre. Rýchlovka. To som za 7 minút som doručil objednávku. Dobre, dáme, že som na mieste, doručil objednávku doručené. Už mám ďalšiu objednávku hlavno. Ukáž? 4 € novum, výborne. Ale idem do nemocnice a to bude kus dlhšie trvať, tam sa vyblúdiť. Ale nevadí, som to aj tak zobral. A určite pán, jak dobre. Dobrý deň. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Ďakujem, majte sa. Sympaťak, môže byť. Dobre, teraz ideme na Mekač. Za 4 € pomaly. Dosť dobre. Teraz na obed akože sú lepšie ceny a krátke vzdialenosti väčšinou. A dneska akože bolo vysvedčenie, čiže veľa tých Ukrajincov ide domov a nie rozvážať. Čiže ja idem rozvážať a budem mať penáze. Medzi tým, čo ostatní šli vypiť, ja zarábam penáze. A akože mám 10 minút, že som tam došiel. Budem tam skorej, budem sa čakať, ale nevadí čo. Môžete ľudí. Natália, Slegura Cheeseburger Express. Budem celkom dlho čakať. Myslím, že teraz tam bude toľko veľa ľudí. No aby všetci išli rovno zo školy do mesta. To si robíš srandu, že to toľko ľudí sa to v živote nevidel. Tu budem dlhšie čakať jak 6 minút, určite toto bude 20 minút. Ty kokos, toľko ľudí. Som čakal cca 12 minút. Lebo fakt som taká rada bola, že... Ale dobre, máme to. Je to blízko celkom na doručenie. A do nemocnice idem. Dobrý, Bolt kuriér. Prosím vás, aké číslo je toho bloku, akože tej budovy? To je 4, nie? OK, super, ďakujem. Majte sa. Dám, že čakať pri otvorenom okne. Asi toto. Fajne. Dobrý? Pre vás? Prepačte, že tak dlho, milión ľudí tam bolo. Majte sa, dobrú chuť. Výborne, čakáme na do mesta. Mám objednávku za 4,50. Dobre, bereme. Burger King. Ešte, že 15 minút, ale myslím, že to bude moc skorej. Takže stadiaľ to tam budem rýchlo. A to máme... Je taká veľká objednávka, ale zase, keď v Mekači bolo toľko ľudí, tak aj v Burger Kingu bude veľa ľudí. No, to uvidíme. Ale som dal za 5 € asi. Ja neviem, či sa to mal úplne brať. Aj keď dobre, to ešte stihnem túto a ešte jednu objednávku. Akože do 12. Lebo potom od 12:01 je menší bonus za každú objednávku. Teraz je 1,5 násobok, potom bude už iba 1,4 násobok. Čiže keď je ten 1,5 násobok, viac sa oplatí robiť krátke trasy, ale veľa. A keď je 1,4, tak dlhšie trasy a menej objednávok. Bože, toto je super, keď máš proste bike, obehneš celú kolónu. No vybavené, že sa nemusím s tým sráť, že musím čakať. Burger King, Začnem chodiť
chodím takto cez drive-thru. Akože, no nie že priamo cez drive-thru, ale dám si, že som na mieste. Teraz počkáme chvíľku. No možno si ma akože všimnú z kuchyne, že už som tu, čiže to skoro aj zrobia. Takou teóriu aspoň teda. Vytienia si tam bike, minulom horúce sedadlo. Nemám to rád. No, som tu 6 minút skorej. Takže neviem domov veľa, možno, že sa tu ponáhľajú kus. Dobrý Bolt. No, tu je menej ľudí ako mekači. Takže o dosť. Akože viac ako obyčajne, ale aj tak menej ako mekači. Dobrý, ďakujem. Bože, som tak dlho čakal, až TikToky som začal pozerať. Ale nevadí. Aj tak 3 minúty skorej. Takže aspoň na začal dobre, že som prišiel skôr. Tým pádom som si skrátil čakaciu dobu o 3 minúty. Čiže možno som neviem viacej objednávok. Môžeme vyzdvihnúť, začať donášku. To ide nazad do mesta. Ešte že, lebo tam mi dojdú objednávky. Nejaké, že je krátka vzdialenosť a celkom pekný pay. Koľko som si až teraz všimol, ja idem že na okresný súd. Proste neviem prečo, ale furt ak je nejaký súd, tak ja proste pamätám, to je scary trochu, akože. Že nič som neurobil, hej, ale idem na súd, chápeš? Tu pri pošte to, neviem, že kde to je. Ja aj ku za tým. Ja už viem, ktorá budova to je. Dobre, idem tam volať. Dobrý, Bolt kuriér. Môžete prosím prísť vonku? Áno, áno. A prosím vás, to je toto, že neštátne zdravotnícke zariadenie? Aha, rozmýšľal. Tá, dúfam, že to je ono. Ale však, nie, to musím ísť z druhej strany asi. Ale tak to ešte obehnem z vrchu. Ale ja už som mu povedal, že už som tu. Bože, dobre, nevadí. Dobrý, pre vás. Nech sa páči, dobre, choď. Majte sa. Dobre. Máme ešte 17 minút do konca Nosoviča. Som v meste, čiže môžeme dojsť také fajné objednávky. Vidíš teraz 1,5x, že to je celé červené. Tu kvôli tomu, potom bude 1,4. Už tiež pôjde, ale však keď je 1,5, tak to treba využiť, nie? Momentálne máme 11,24 € za cca 40 minút. Čiže, dosť pôjde, ja som spokojný. Ešte mi mohla dojsť taká jedna objednávka fajná. No, takáto objednávka. Dosť ďaleko, ale asi 5 minút nič mi nechodí, čiže to aj tak zaberiem. Koľko tam máme píc? Možno 4 píce, no to sa mi neoplatilo zobrať. Toto je blbosť, že nemôžeš to potom zrušiť, akože už to zoberieš, ale takisto nemôžeš sa pozrieť predtým. Vieš, že na 4 píce ja budem čakať 10 minút, určite to bude viacej. Proste, potom idem tak niekto preč, neviem. To sa mi neoplatilo, nevadí čo už. Toto je napríklad ďalšia super vec, hej. Proste mám ešte 6 minút čas. Bude to aj viacej, akože viem, že oni nestihnú zrobiť 4 pizze za 6 minút. Čiže teraz mám čas, idem do banky dať si peniaze na účet. Lebo proste akože takáš medzi objednávkami, máš čas, môžeš si robiť čo chceš. To znamená aj dávať si peniaze na účet. No a mi to trvalo iba 2 minúty, mám ešte 4 minúty. V pohode. Tá reštika je strašne blízko, čiže máme čas. Teraz aj, jak som išiel tu, som ani nepoužíval ten motor na bajku, som ju normálne pedaloval pomalšie, alebo akože na čo sa ponáhľať. Som si baterku ušetrím, životné prostredie, chápeme sa. No jasne, jak som si myslel. Ale že to mám za minútu, že ešte 15 minút mám čakať. Ďakujem. Bože, po 3 hodinách konečne to mám. Toto je blbosť, že proste ty nemôžeš sa dopredu pozrieť, že jaká je tá objednávka veľká. Takže keby tam bola iba jedna pizza, to čakám fakt, že 5 minút, hej, a nie 15, či koľko som čakal. Viacej. 17 minút možno. Dobre, toto je moja posledná objednávka, lebo som zabudol na dačo, čo musím vybaviť ešte. Čiže idem domov po tej objednávke, čiže neviem, či bude čo z toho videa vôbec. Takže ja som zrobil také video, že všetky akože nepodarené dni, alebo ako to povedať. Proste kedy sa proste nepodarilo mi zrobiť celé video, akože za ten rozvoz. A že proste dám dokopy nejaké klipy, čo proste nemajú ani úvod, ani outro, chápeš? A zrobím z toho nejakú compilation alebo čo. Dobrý, Bolt kuriér, za minútku som u vás, môžete prosím prísť vonku. Výborne, majte sa. Dobrý.
nech sa páči, dobrú chuť, majte sa. Dobre, dávam sa offline, bo musím ísť tak, kde head. A ma to sere, dneska máme koľko? No, tá 15 € som zarobil. Za hodinku a ani nie hodinku a pol, je to celkom fajn. Dobre, utekam domov. Majte sa.